S vami je po veľmi dlhej dobe v Minecrafte Emicrafťák, aspoň 7-8 mesiacov som netočil Minecraft. Takže sme tu zase a teraz mi to bude trošku sekať, pretože sme v Minecraft filme, v Minecrafte, ja neviem ako to mám povedať, ale je tu veľa hráčov, takže mi to bude sekať trošičku, to hádam nevadí. Takže vítajte v Overworlde. A tuto hneď máme Steva. Takže čo nám hovorí? Zdravím vás, priateľu. Ako sa darí dedinčanom? Ešte stále jedia chlieb, kým my bojujeme. Ochránte dedinu a zachránte svet. Pokračovať. Creativity in this world is key to survival. Niečo aj hovorí. Dobre, to už som čítal. Takže máme hľadať nejaké veci. Ale toto je to také veľmi dobré, tento server. Škoda, že mi to seká. Je tu veľa hráčov, tak asi viete prečo. Mám tu takýto luk. Takže idem hľadať nejaké veci zberateľské. Aha, tu je malý dedinčan a veľký dedinčan. Čus. Toto je veľmi dobrá veľká dedina. Ale toto je veľmi dobré. Ja neviem povedať, pretože Minecraft film, Minecraft. No. Tu čaká sa na rad. Tu je nejaké kúra, to je asi zberať. A sorry, mám 10%. Kúra, lávová sliepka. Počkajte, ja to skúsim zjesť. Ja som rýchly. No. Veľmi mi to seká, ale to hádam nevadí. Ja som vďaka tomu rýchly, počkať ešte raz. Aha, to je Gerrit. Teda, aspoň keď viem správne, ako sa volá. Ahoj, Gerrit. Prišiel môj nový chránenec. Chránime dedinské hradby pred piglínmi a potrebujeme najlepších bojovníkov. Myslíte si, že zvládnete túto výzvu? Poďme na to. No toto si môžeme dať asi neskôr. Toto teraz nie. Teraz idem hľadať zbierateľské predmety. Tu je nejaký villager. Kámo, čo predávaš? Ospravedlňte ma, že mi to seká, ale ja za to nemôžem. Takže ideme. Ale... Sorry, ale... Veľmi mi to seká, no. Teraz idem nájsť nejaký saxofón, ktorý som už na niektorých videách videl, že by mal byť v nejakej hradbe. To asi toto bude aspoň. Tak ideme hore po schodoch. Ale toto je veľmi súprové. Minecraft film v Minecrafte, no. Ešte vyššie. Potom vám to dám aj hlasnejšie, aby ste počuli ten saxofón. Alebo ja neviem, ako sa to volá. No a kde to? Nádhera. Máme saxofón. Počkať, počuť to, dám to hlasnejšie, aby ste počuli. Počkajte, ja si tu ešte nastavím jednu vec. Počkať, nastavenia.
Aj strašne mi to seká, sorry. Dáme si video. Dáme si tvár. A teraz kúkajte, no, mám nový skin, dedečka, nemal som iný. Jejda, len nech nespadnem. A vyhrávam si. Dobre, to už by asi stačilo. Jejda. Dobre, idem zase do nastavení. Teraz ideme nájsť nejakú sekerku alebo nejaký iný predmet, no. Ale to teda neviem, kde to teda je. Počkaj, asi budem hovoriť hlasnejšie, lebo to mám... Neviem, ako to počujete vy, lebo teraz to hrám na inom mobile. Tak teraz si to dám tichšie. A možno, že to ani nepomôže. A kúknite sa na ten krásny výhľad v tejto filmovej Minecraftovej dedine. A ideme skočiť dole. A bum. Takže tu sme sa porozprávali so Steveom. A s Geretom sa porozprávame asi minule. On je tam. Počkaj. To sa mi zdalo, alebo som... Tu je emeraldy. Čo to je za emerald? Plus 50 emeraldov. No keby som vedel, že čo sa za to kupuje, tak... No. Sekerka. Ale strašne mi to seká, sorry. Tu je nejaký villager, ktorý si tu kúka nejakú mapku, alebo ja neviem, čo to je. Potom tu máme reálneho... golema. Tu už aj chodí reálny golem. Čumujte na neho krásneho. Golem. Potom tu máme nejakú sošku Guardiana. A tam vidím, že sa nejaký golem hojdá. Počkať, ja tam idem. Dám si svoje super rýchle kura. A stop. Tu sa pekne hojdá Iron Golem. Poď ty vole, aj tie stromy sú realistické, no. Áno. Je to Minecraft film, tak asi viete. Tu sú sošky. Tu niečo rozpráva malým villagerom. Lavička. A ja sa idem pozrieť trošku ďalej, že čo tu máme. Vráťte sa každý deň a pozrite si nové úlohy, oblasti, odmeny a podobne. Tu nejaký barák. Aha, tieto dvere sa asi nedajú otvoriť. Mám 50 emeraldov, no. Keby som vedel, že aj na čo to môže byť. Počkaj, ja som asi v nejakých baniach. Ďalší emerald. 100 emeraldov mi to dalo. Počkaj, ja tu mám aj krumpáč, tak skúsim. Aha, to sa asi nedá, no. Toto asi neboli bani, ja neviem, čo to je. Ja sa tu nevyznám až tak, som tu poprvýkrát. A teda... Teraz mi to doseklo. Aha, tu je kostol. No čaute, villageri. Vy sa tu učíte. No. Čo to je za hráča, ktorý má piglínskú hlavu? Toto. Čus hráča, tu mám aj meč. Zabiť asi neviem. Ale vyhrám si tu na saxofón. Dobre, idem ďalej.
Chcem ešte niečo nájsť. Ale fakt, prepáčte, že mi to tak sekám. Lebo môj mobil to až dnes... asi som to našiel. Bane. Takže vonkajšie, ale čo? Hop. A tu sa môžeme jazdiť. Tu je Henry. Čus, Henry. Počkaj, čo? Vstúpiť do baní. Dobre, tak idem do baní, no. Počkaj, ja to mám zase. Zbierate zdroje na obrany dediny. Výťažmi sa dostanete na rôzne... Dávajte si pozor na liahne a tvory. Dávajte pozor tu dole a ľahko stratíte sa. Keď budete chcieť odísť, nájdete... Ja to ani nestiam čítať. No vy to tam môžete pozerať. Takéto tu luxusné bane. Si vole. Tak ideme ťažiť. Nejaký hráč tu vylíži, tam už vidím niekoho na výťahu ísť. Tak aj ja idem. Úroveň 1. No, takže sme tu a už tu vidím uhlie, takže idem ťažiť uhlie. No, skvelé. A takto mám vyťažené uhlie. Už to video mám 14 minútové, takže pokračovanie bude na budúce, kde budem ťažiť zase. Takže sa uvidíme v ďalšom videjku Minecraftovom. Tak čaute!